pri mikrofóne mám aj Pavola Gavorníka z týmu Falcons. Dnes najtesnejšia prehra 0-1. Čo hovoríš na výsledok? Tak veľmi nás mrzí, že sme dokázali ani v druhom zápase z čukaričky streliť gól. Hoci sme teda veľmi chceli, mám pocit, že sme možno boli trochu viac premotivovaní, pretože tá hra nemala dušu, nemali sme iskru na boj, nevedeli sme si poradne prihrať, nebolo to z našej strany také pokojné, ako sme si predstavovali, chýbala tomu rozvaha. No a napokon góly, mali sme málo šancí, oni dobre bránili, ako skutočne si myslím, že zápas to asi nebol najhorší. No ale tak čo už, ďalšia prehra prakticky v rade, a trochu nám už uniká aj možnosť teda postupu do tej top ligy. A tak pokúsime sa dohrať tie zápasy s Osťou a tešíme sa na ďalší zápas. Neviem, či z Distraction alebo s kým, ale tak hádam to bude lepšie. Budeme to hrať pre radosť. Dneska sme sa možno viacej hádali na lavičke, ale tak pohodička. Ale o tom je futbal, no. Uvidíme, pri pive si povieme. Alebo ty čo pôjdu na pivo, neviem, či pôjdem ja na pivo. Ne, nemám chuť. Asi. A pohodička, dobre. Dobre, ďakujem za rozhovor.